Na mňa pani v zákulisí je už pripravený detský folklórny súbor Klnka z Bratislavy. Tento folklórny súbor vznikol už v roku 1978 na podnet bývalých tanečníkov z Lučnice. V súčasnosti pracujú popri základnej umeleckej škole Eugenia Suchoňa. Umeleckou vedúcou, pedagogičkou a choreografkou je pani Ingrid Saňková. Tento detský folklórny súbor je známy výrazným interpretačným prejavom založeným na precíznej technike, ktorá je však oživená spontánnou hravosťou jej členov, ktorí majú vek od 4 až do 18 rokov. Títo mladí súboristi hrdo reprezentujú Slovensko v krajinách ako Argentína, Čína, Borneo a najbližšie sa vám chystajú do Peru. Tieto ich zahraničné cesty sú im však inšpiratívne pri nácviku aj nových choreografií a nového repertoáru, pretože majú ho obohatený aj o tance z Balkánu či írske tance. No dnes večer sa nám predstavia s rídoslovenskými tancami zo Zemplína, Šariša, Liptova a Podkolania. Tak prajem vám príjemný zážitok.